To, že zdar ľudia, vítam vás, Paru Banana. A som naspäť pri ďalšej horore. Tentokrát je to Amnézia. Strašne dlho sa mi netočilo, takže možno aj neviem, ako sa hrá, ale neviem. Vybral som pre vás super custom story, ktorá má názov Can't Remember. Ako nie, že ja si nemôžem spomenúť, ale teda custom story sa volá Can't Remember. Chápeme sa, dobre. Tak tu si ideme práve teraz zahrať. Zobudete sa v neznámom dome. A neviete, ako ste sa tam dostali. Nikoho nevidíte. A jediná vec, ktorú počujete, je dážď, ktorý naráža na okna. Teda, ktorý dopadá na okna. Tak. Spooky. Dobrý na to. Kúkam, či ma ikto nesleduje. Ale nie. Po? Čo je? Som dobre? Tapa. Myslím, že som dobre. OK, takto. No nedýchči už toľko. Už môžem? Dobre. Čo máme toto? Mr. Bonin forced me to drink this potion of insanity. He said the things who live in this house will kill me. But then they won't harass the people in our village nearby. I'm going insane and I will lose my memory, Mrs. Bonin said. What should I do? Aha. Super, mister. Mr. Bonny, či jak sa volá. Ja nezaujíma, čo si o mne ty myslíš. Aha, stolička. Chod spať. Vidím, že si nevyspatá, máš kruhy pod očami, chod sa vyspať. Dobrú noc. Už sa môžem normálne hýbať. Košielky na sobotnú party, teda na piatočnú. To nám asi netreba. Bom. Dobre, ešte si to trošku stíšim. Počkaj. Tak. Joa! To na voľa čo? To nemôžem sa tam dostať. Aha. Koberec. Na. O, ty kokos. To bol len pufer. Kokozala som sa zľakol. Haló? Nič? Tu nič není? Tu fľašky sa nedajú zobrať. Na, fajne. Zemiaky. To je súd. Preč? Yes, lanterna. Dobre, super, máme tam olej. Fuj. Fuj. Tam je kľúčik. Naši sa... Vieme, či tu niečo iné není. Prasa. Vypadni. Kostička. Tak. Dobre, môžeme ísť. That's all we need. Tu koverec použijem na tých, ktorí ma budú chcieť zabiť. Basement, takže... Ja sa bojím. What the hell was that? I'm really going insane? Toto bude hnusné. No, čo sa deje? A ja sa asi zošaliem, lebo neviem, či niekto vtrhne do izby, alebo nevtrhne. A dvere sa hýbu. Oh shit. A títo dvaja čo tu? Vypadnite. Papier. It's written in blood. Je to písané krvou. If somebody read this, then notice then you have get out of here. The monsters who live here kill everybody who is in this house. To escape you have to find some keys or tools to open the doors. Sožeže to bla bla bla. Dobre, aby sme ušli, musíme hľadať kľúče a nástroje na otvorenie. A takéto kravinky, tak čo sa to nedá otvoriť?
No veď preto. Tu máme... Ježiš! Oh, ty kokos. Tento reper, čo to narepuje na tom stole, som sa pekne zľakol. Oh, čo to môžem niečo chytiť? Také nožničky tu sú. Ty magors, ty si sprostý. Ešte to je v pohode. A píla. Rozrežem ma všetkých. No a teraz musíme postaviť vežičku. My sa dostali hore, takže... Hop. Hop, hop. Hop. Ešte dáme pod seba krabicu. Takto sem. Tak ale... Ešte toto spravíme. Tak, hop. Wow, ten súd sa obra... Čo sa deje? No! Vyskoč von. To je retard. No! Tak, tak. No toto je kus... Aj toto je kus vola. To je vôl. Hop! No vidíš, už som tam skoro bol. R-ko. Položiť. Tak. Ostaň súd. Na teba dám krabicu. Tak, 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 tak. Výborne. A tento súd postavíme sem. No ty kokos, len keby ten... Ty vole, toto nie je možné. Ľudia... Toto fakt ako čo má byť? Kvôli tomuto retardovanému súdu sa nemôžem dostať von, alebo ako? Čo to je? Veď si robíte zo mňa prdel. Aha, pozrite sa, kde som? A on to... No toto aj si zavriem ešte aj ty kokos. Veď ja som... Ty kokos. Ja, počkajte ešte raz. No, počkajte, ja si musím zhasnúť lanternu, aby som si nemenil olej. A ty vole, ja ani takúto ľahkú vec nezvládnem, akože. Chcete povedať. No, super, a teraz si položíme tú sprostú krabicu debilnú. Teraz hop, na krabicu, a vonku, yes! Yes! Oh! Doriti, ja cítim, že sa tu niečo zle stane. Ah! Oh! Doriti, nie. Ja som bežal rovno do neho. Som úplne mimo. Ešte raz. No počkať. Ja prosím teda nastavím grafiku. Medium. OK. Dobre. A nič sa mieni. To je prdol. Stačí. O, ja som to nemal začať hrať. Ja som vedel, že tu budú jumpscary. Do skrine. Zavri sa! Zavri sa!
Ktorý ti... On je tu! On je tu, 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 on je tu! Rozmlačil dvere! Bežme von! Rigo, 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 rigo! Bež preč. Dobre, sme v bezpečí. Má nevidel nás. Idiot, idiot, hej, hej, hej. Dobre, takže ja to ukončím teraz a tu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, zanechajte like, prosím dajte like, lebo ja sa asi poserem, keď to budem točiť ďalej. Ak nie, tak dislike. Samozrejme, ak u mňa nemáte odber, tak mi ho dajte. A ja budem strašne rád. A samozrejme, zdieľajte video. A dobre sa majte. A s beránom stávajte. Čau.